Pijem, vyhrám, prehrám. A keď vyhrám, ešte viacej pijem. To nesmiem pasť tým spôsobom. Bo ja som mal nočnú, Počuješ to písničku, nemôžete. Buď taký láskavý, ten pohreš tam. Nech to niekomu nespadne na hlavu, aby... Robí sa ešte dnesko chlapci, keď budete počuť. Zoberaj, to je veľa, to je to. Ja neviem, prečo ten Domino neprišiel dneska. Čo sa hneva na nás? Nie, on nebol, on išiel včera po zápase doma, nebol celý čas, neprišiel ešte na niečo, čiže neviem, asi neviem. Ak by si vedel, že tu stadí ide letiska potom, vieš, ak ja. To viem, sedmička, deviatka, trojka, Opasku mi ho. Kurujú dome. Kde bývate? Ťahanovcia, takže tu je Ťahanovce. Ja. Ťahanovce. My traja. Ja. A ty ich vezieš? Áno. Všetky na Príde pre nás taxík. No, sa si naj... Nie, nešoferujem. A kto? Príde pre nás. Samo. Šofer ide sám? Samo. Auto ide na benzín. Ja si znáš, že som takto, že jeden tréner bol v jeho poznatí, nemôžem menovať, že keď vyplkač je lepšie šoferoval. To bol Dano. A mu hovorím, že idú proti nám, čo my ideme tam. To sa mi láži, neurčite to ešte nie, to ešte má niečo. Marek, dopečíme, nie? Vidím, že úplne najsprávnejšie púdo. Ja, že nie. Bačo, čo nám chýba ešte? Bačo, čo tu teraz je? To ešte len teraz prišiel. Nechali. Chýba nám 6 bodov. Nie? Tréner. Počkaj, sem kapitán to musí ťahať všetko, ja neviem. A mladý sa. On iba preto je, aby psovi dal ďalšie kosti. Dobre. Dobre, chlapci, ja. Všetko sme vypili, čo sme zaplatili. Nie. Pozri. Plno vína ešte. Majú čo robiť do konca roka. Počkaj, ale tak povedali, že 8... Frajer na záver. Ale len na víťazstvo. Je dané. Len na víťazstvo. 8 fľaš len na víťazstvo chodí. Lebo tam za to tabuľou ty nemôžeš na ňu písať už, lebo spadne, rozumieš? Ty nemôžeš tam si to do tej tabuľu. No, lebo ty sa nesmej. No, to čije víno? Čije víno? Ja mám, dobre. Aj, Ja mám Dano. Ja mám tu. Ešte príde, hej? Tam, asi bude tvoje. Tam, to bude tvoje. Ty, prestaň robiť fotky. Ja! Aspoň budú z toho fotky. Postav sa. To je pičovina. Postav sa, nebudem. Jo, nefotíš do piči. Nefotíš. Dobre, jeho. Postavte sa spolu, a to odfotím. Spolu. Platuku jemu, ne? Čím je? Poď spolu, a to odfotím. Normálne, babku, kuď nás odchýl chleba, piči. Dano, postav sa s uchom, a to odfotím s uchom. Poď. S uchom, a to... Mám pre psa. Dúfam, že sa zadusí do 2 tržov. Chodź, jedziesz. Kde ideš? Električka mi ide od... Však ja idem za autom. Od kde? O kde? Od kde? Na všeobecnú úverovú. Skáče. Kde ideš, Anko? Ale kde? Kam ideš? Na jednak idem. Na Jezlíkovú. Však aj ucho tam ide. Kde ty ideš tam? Stano, ty ho Stano! Jeden tragik jak druhý. Daj, ťa odfotím, nie? Vypni kameru do piči. Nech ťa odfotím. Aj so ženou. Ja ženu nemám. Ale tu je žena. Tu je žena. Tragicky to dopadlo. No, poď. Dano, pôjde všetko. Na bicykli si prišiel, zabudni. Tak pôjdem. Dano, a máš želmu? Želmu máš? Mám. Hej? Želmu. Želmu. Bola želmu. Želmu. Želmu si povedal. Želmu mám. To čo je želmu? Nožečka. To je želma, debil. Želma. Želma, nie želma. Zapetovaný je. Ako mám? Želma.
Koľko si pil flašky? Počkaj, nespočítam. Nero! Môžeš to negať. 7 za hodinu? Ty špinavé mená! Len som prišla. A už si ho vystrašila. Nemá sa ty. Ešte sú tam 4 upečené, ale nie že upečené, ale dosť upečené. Spečené. Spečené. Vy sa poznáte? Sa zoznámte s uchom. Poznáš ho? Nie. Peťo Varga to je. Zoznámte sa, podaj mu ruku, nehambíš sa. Sa hambí, vidíš? Musím aj jedna prázdna, no? Rozbili fľašu. Prázdnu? Hej. Dano rozbil, kapitán môže. Ja. A ty? Ber na sebe. Aj tvoj gol bol. A môj prvý. Druhý. Jaký druhý? Dobre. Prava som našiel súbor. Súbor? Súboj. No, A tam, kde boli to pery? tam sú.